Ahoj, v tomto videu si zahrám Brawl Stars, tak nebudem sa šívať, poďme na to. OK, takže ja už mám tento začiatok skoro hotový, takže už len tu dám takéto, že musím takto robiť a budem mať môj účet, takže ešte jedného robota. Tak a teraz idem použiť ultinu sem, počkať, to urobím z úplnej diaľky, takže tak schválne, takto. A 3, 2, 1, OK. Zahrám, že som dosť také diaľky jednou ultinou, ale toto nejdem riešiť, idem si dať meno. OK, takže meno si dám, že T, Z, B, A, Z, Z. Tak, OK. OK, a teraz si zahrám solo. OK, už sa mi to načítava, takže tu není šanca prehrať, lebo by ma tí boti. A keď to je prvá hra, tak není možné, aby ma dali, pretože keď má malo HP, už na mňa nedávajú. Takže pozrite sa, vôbec ma nedávajú. Dobre, ale ja toho Dynamajka tu dám. Takto krásne, idem si pre tento box. Hej, ty jedna šelina. Ultina. Rambam. Tak. Ty Kolčak, ty máš o jeden game viac, ale už nemáš, lebo máš 0 a ja 8. Kdeže si? Poď sem. Hej, ultina. Krásne som, dobre, takže prvé solo, prvú hru mám hotovú a teraz môžem dať, rovno dať play, takže, dobre. OK, takže čo prvé urobím je zobrať game a tuto idem zabiť tohoto bowa a idem tam pre ten game. Tam je Barley, na toho potom pôjdem. Vlastne nie potom, ale teraz. Poď sem, takto ultina z diaľky, poď takto, idem. Hej, vráť sa. Dobre. Takže na tomto kanáli prvýkrát vidíte video z Brawl Stars, nie z fejkových, ale z týchto. Ne, El Primo, on ma dá. Ne, pomôž. Ja nahriujem takto z diaľky. Ultina. Čakaj, ja sa healujem iba keď nestrieľam, tak chvíľku sa vyhealujem. Počkať, ona je na diaľku. Do frasa. Ne, poď. Yes, tu frasa. Ne, poď. Yes, tu frasa. Ne, poď. Čo bolo? Oh my god. To je, jak som dal s málo hápkami. OK, nejdem riešiť. Tu je El Primo a idem na ňo. Bum. Yes, vyhral som ďalšiu hru, čo je dobré. Neviem od koľko trofejí je, keď som od začiatku tie megaboxy. Dobre, ja si toto solo takto dám. A keď mi to tak ponúka, tak si týchto 200 powerpointov otvorím. Tak. No tak, aspoň jedenkrát si ho vylepším teda, no. Takže mám dať play, hej? Kedy sa to No dobre, už sa to načítava. Práve ťažím box. A idem na túto šelinu. Alebo možno na bola. Hej, na bola idem. Gaming som si zobral. Pekne, aj druhý gaming, takže už mám 3. A čtvrtý, tak mám 4. Idem na túto, pekne. Mám 5. Nita! Poď sem. Idem ťa mať. Hej, ty si mi ukradla. Počkať, teraz ťa dám. Teraz mám 7. Dobre, a teraz mám 8 a idem na MZčku a vyhrám. Poď sem. Ne, počkať. Ja sa vyhľujem, tak, a idem na ňu. A ona je z diaľky, počkať. Teraz bude dávať veľký damage. Poď sem. Dobre, mám ju, vyhral som. OK, za mňa táto hra bola dobrá a dám exit a idem sa pozrieť, ale čo, Shellyná skin. Paradička. Takže Shelly skin, dobre, hneď si ju náhodím, tak. No tak, dobre, veď si to otvorím, takto. Pekne mám Nitu. Nita, takto som si stihol Brawl Ball. Dobre, Nita! OK. Dobre, teraz budem mať potom El Prima. Dobre, môžem si zahrať futbal, ale idem sa pozrieť do shopu. Čo tu mám? 150 powerpointov. Pekne. Čakaj, mi sa tu dalo toto a sa mi to neotvorilo. Dobre, ale teraz sa mi to už otvára. Pekne. Kedy zostane megabox, by ma zaujímalo. Asi o niekoľko viac trofej. Akože tieto nakúpenie to už mám, ale OK, takže dám to play.
OK, takže prvýkrát hrám futbal na tomto účte, takže jedna... OK, a môžem hrať, takže idem pre... počkaj, najprv by som ich mohol dať. Broka som dala, aj tak som prehral. Nemôžeš to dať. Dobre, El Primo dal El Prima. Gól! Idem na nich ultinu hneď zo začiatku. Ne, teraz som dal zase Jesse a hneď som prehral. OK, El Primo zase dal El Prima, tuším. Alebo proste niekto dal zase El Prima, čo je dobré. Počkaj, teraz ja som dal zase Jesse a Broka by som mohol dať. Bum. Dobre, a daj gól. Pekne. Gól! Gól! OK, takže ďalšia hra vyhratá. A vlastne môžem dať ďalšiu hru. OK, vlastne tak idem to poslúchať, že si dám Nitu teda. OK, tam bolo, že dobral pasu, ale tam nejdem, lebo si chcem zbierať. Čo sa mi asi nepodarilo, lebo to neviem. OK, takže idem na nich. Počkať. Nebodaj dám zase Jesse a ostatných nie. Teraz som nedal nikoho, ne. Dobre, dal som Bardio. Dal som Bardio. A on dal mňa. To čo je? Dobre, dúfam, že ten Barley dá toho Bow, alebo akože ten Barley rozmýšľa, alebo čo. Počkaj, tak ja idem dopredu, keď mám tú loptu. Dobre, Jesse zatiaľ na mňa nejde. Rýchlo. Počkaj, ultinu nemusím si míňať, lebo môžem dať gól. Lebo môžem teraz použiť tú ultinu, takto. Tak, všetkých som dal. Prečo to dal dozadu? Teraz musím ísť pre loptu. OK, tak dám to. Poď, gól! Dám to. Poď, gól! Dám to. Poď, gól! Yes, let's go. OK, let's go, takže tuto mám zase niečo, takže 500 coinov a tuto v Brawl Passe, keď to tak na mňa kúka ten Star Drop, tak ho musím otvoriť predsa. A že vydržím. Dobre, prvý Star Drop na tomto účte, zase niečo prvé však. OK, ja si teraz trošku pohrám a ozvem sa vám, keď tam budú konečne tie megaboxy. OK, mám Star Dropy, takže teraz keď budem dostávať aj Star Dropy, čo je dobré. OK, druhý Star Drop Epic, pekne. 100 blingov, OK. Toto si otvorím, El Prima, krásne si otvorím, takže dobre, mám ďalšiu postavu. A mám daily questy, takže mám tu pekne všetky postavy. Postupne najprv Shelly, potom Nita a potom El Primo. Gól! Asi prvýkrát, čo nám niekto dal gól. Ale my sme to hneď obrátili na 1-1. OK, mám loptu a idem dať ultinou gól. Teda aspoň sa pokúsim. Poď sem, El Primo. Sa na teba môžem akože vyprdnúť, veď ty ideš stále ďalej, ešte aj ma ty dáš. Dobre, poď sem, Brock. Teraz ťa chcem poraziť. Pekne. Gromáč! Aspoň, že gól si dá. Nedá. Ty akože vieš, Brock, že keď budeme tu dať ultimu asi. Dobre, pekne. Questy splnené, Star Drop mám 100 trofejí, tuto si môžem otvoriť týry, takže 100 kreditov, tu mám Star Drop, kde mi padlo Rare, ale zase to sa dalo čakať, že tam budem mať Rare. Dobre, toto si neprosím, tuto si otvorím Game Grab, ďalšiu mapu a prosím, už sú tu tie megabox, ne. OK, let's go diváci, takže mám Jesse, takže vítaj v mojom klube postav teraz v reálnom Brawl Starse. Ideme na niekoho Rare, kto to bude. Asi som mal vybrať, nie? A nie. Dobre, takže mám aj Poka. Takže let's go tam bolo, let's go. OK, ešte super rare idem zbierať nejakého, takže OK, Jackie. A tu je niečo new, tak prosím, nech tam sú tie megaboxy. Prosím. Ne. Tu je niečo iné. New. A tu je toto, ja som sa potešil, že to budú tie megaboxy. OK, mám tieto dve mapy.
Takže dúfam, že to bude v tých megaboxy Ne! Mám niečo dohodnuté, takže idem von. Čaute. OK, ahojte, práve som prišiel zvonka, čo som mal dohodnuté a ozvem sa vám, keď tam budú tie megaboxy, takže idem na to. OK, podľa mňa potrebujem 300 trofejí, takže musím spraviť 10 výhier. Každú výhru, čo tam je to menu, že výhra, tak vám ukážem. OK, takže prvá výhra, takže počkať 10 krát. Počkať, to by som musel... Dobre, idem hrať solo. Takže takto solo a idem na to. Viem, že to je zbytočne, ale proste len tak pre srandu. Dal som Barleyho krásne. Ešte ultina mi ostala. Áno, viem, hovoril som, že budem ukazovať len viny, ale možno, že niekedy dám aj tento záber z hrania. Dobre, idem ultina. Pekne. Dobre, výhra. OK, takže ďalšia výhra. 17. win streak, pekne. Skúsim dať 300 ten special win streak. Win streak. 300 trofej special event. OK, takže ešte potrebujem 8 výhier. OK, idem. Ty kokos, v strede nikto není, takže si tu môžem ťažiť boxy. Paráda. Počkať, už tu idem, začka. Rýchlo to musím doboxovať. Dobre, ešte jeden box a idem na nich. Pretože teraz som boss. Dobre, idem na tú Jackie. Poď si ku mne. Tak, krásne. Dobre, to čo malo byť. Ne! 3. Iba trofej. Zrušil som si win streak. Takže ešte 7 výhier. Ako vždy, na začiatku hry hneď musím mať aspoň jeden game. OK, budem mať tretí, tak už mám 3. Dal som Bova, teda ešte som ho nedal. Poko ho dal. Poď sem, za to dám teba. Dobre, 4. Viem, že to je zbytočné, ale nechce sa mi tam ísť. Uí. Aha, Jackie, no. Teda, že Jackie. Počkaj, Jackie. Neviem, jak sa volá, mi to teraz vypadlo. El Primo! Ako vážne ona mi ušla. Dobre, na blízko nie je moc dobrá, takže mám ju. Showdown. Takže El Primo proti El Primovi. A takto je, ja mám 9 a on 3. To mám Primo. OK, vyhral som. Ešte 6 by som potreboval výhier. Dobre, El Primo, vyhral som. Dobre, ďalšia hra, ešte 5 krát musím, nie? Počkať. Hej. OK, práve som si dal questy. Takto, ešte Stardust, keď už sme pri tom. Tak, paradička, superare. Pekne, aspoň niečo. A dám play. Chápete? Ja som chcel skočiť na Nitu a ja som skočil na jej medvedia. Dobre, ak dám Nitu, mám všetky boxy pre seba. Počkať, logicky musím dať aj medvedia. Už len jedna výhra. Teda už len jedna výhra, ak megaboxy sú 300. OK, tentokrát sa vykašlem na box a idem na MZačku. Takto krásne, pekne. Rovno aj boxy vyťažím. Hej, ty počúvaj ma, ty si mi ukradol stred. Tak, už si zaslúžil. Tak, aj tú tršovinu. Tak, parečka, poď. Mám megaboxy, prosím. Moment prekvapenia o 3, 2, 1. Je tam niečo free, takže bude to ono. Dobre, najprv si otvorím special eventy a ideme na to. Oh my god. Už sú tu. Dobre, takže chcem sa riadne pomrviť. OK, takže prvý megabox. Lebo na tomto určite som vtedy ešte nehral. Dobre, 5. A ja si nemám... Pekný pin, ty kokos megaboxový a stará ikona na Dynamajka. Pekne. A ešte tu máme jeden megabox. Prosím, nech tam bude niečo dobré, lebo je to prvé video Brawl Stars, tak prosím, nech tam bude niečo. Poď. Ako vážne je 3? To si zo mňa srandu robí, hej? Ako Brawlbox pin aspoň. 1036 blinkov a 1179 coinov, 16 powerpointov a krásny pin Brawlbox. Dobre, ale zase síce toľko som sa snažil, ale zase aspoň niečo ako nič.
Dobre, toto je všetko z tohoto videa. Ak sa vám video páčilo, dajte like a samozrejme nezabudnite na odber. A ja sa s vami učím. Čau, čau.